nemusíte sa báť, dneska vám neukážeme ďalší test Clio Ayres 3. generácie, práve naopak. Dnes tu máme jeho nasledovníka, 4. generáciu Clio Ayres a najväčšieho konkurenta Ford Fiesta ST. No a prečo tu vlastne máme Clio 3. generácie? Z dvoch dôvodov. Tak za prvé, išlo o jedno z najlepších aut v tejto kategórii a za druhé, tá zmena voči tej novej generácii je tak veľká, že si myslím, že je dôležité si vedieť, možno aj povedať, že či je to zmena k lepšiemu alebo k horšiemu. Najväčšia zmena pri oboch autách prebehla pod kapotou. V poslednej Fieste ST bol 2-litrový atmosférický agregát s výkonom 110 kW, čo je 150 koní. Dnes tu máme preplňanú 1.6, tá má 134 kW, čo je 182 koní. Aj tu bol predtým 2-litrový atmosférický motor. Výkon má však identický, 147 kW. Presne toľko má aj tá nová preplňaná 1.6, no tu len pri motore neostaneme. Ten najväčší trň v oku mnohým ľuďom je práve prevodovka, totiž jedinou možnosťou v novom Clio RS je 6-stupňová dvojspojková prevodovka EDC. Je tu však ešte jedna vec, ktorú ste si možno dokonca nevšimli ani zvonku. Clio RS v novej generácii je iba ako 5-dverové, čiže môžem urobiť toto. To, čo platí podľa mňa pre obidve auta, je v zásade taký veľmi konzervatívny alebo trošku možno až nudný interiér, pretože tu sedím v STčku, tam mám Clio RS, obidve tie auta by mali kričať emóciami, mali by zvýrazňovať to, prečo sú špeciálne, ale okrem toho Clio, tam tie automatické prevodovky, tu sú jedine tieto sedadlá Recara, ktoré zatiaľ ešte v Clio ani dokonca nie sú. Sú tam obyčajnejšie sedadlá, aj keď s relatívne dobrou bočnou oporou. Jednoducho nemám tu žiadne nejaké náznaky toho, že čo ma čaká, keď naštartujem. Ford Fiesta bola pre mňa veľkým prekvapením, pretože ako náhle som si sadol do tohto auta, cítil som sa tu skoro ako doma a to musím povedať, že som takmer odchovaný na Renault Sportoch. Páči sa mi tieto Recaro sedačky, tie majú samozrejme niečo do seba, aspoň mi moje telo držia celku dobre aj tu, dokonca aj dole pri stehnách. A čo sa mi najviac páči, je ten motor pod kapotou. V tomto aute som jazdil veľmi rýchlo, urobil som 1100 km a priemerná spotreba bola 7,9 litra na 100 km. Každá minca má však dve strany a samozrejme aj táto má. A páči sa mi tu zvuk, tohto auta je taký príjemne športový, nemusí človek ísť ani veľmi rýchlo a má ten zvuk aj v interiéri, vždy keď pridá, počuť to spredu, zozadu, to je všetko fajn. A po tých 1000 km za volantom musím povedať, že boli momenty, kedy mi to trošku už vadilo, napríklad pri tej diaľničnej rýchlosti, vždy keď som potreboval pridať alebo trošku stúpala diaľnica, jednoducho vo vnútri v kabíne sa ozývajú také nepríjemnejšie vibrácie, ktoré niekomu už môžu vadiť, ale zase kto bude jazdiť krátke trate, pre neho to je irrelevantné. Druhá vec je podvozok. Vo Forde, aj keď mi ho odozdávali, povedali, že však samozrejme máme najlepšie podvozky. Ja musím povedať, že tento fordácky podvozok je veľmi dobrý. Čo je problém, sú slovenské cesty alebo maďarské cesty. Jednoducho tie rozbitejšie povrchy dokážu vám v tomto aute takými tými nepríjemnými zvukmi vám rozhodiť tú radosť z toho jazdenia, pretože idete a počujete ako všade to búcha. Tie zvuky neboli veľmi príjemné a stalo sa mi to aj na novom Focus ST, takže asi to bude taká nejaká ich nová charakteristická vlastnosť, že buď slabšie utlmujú, alebo jednoducho tie ich prejavy sú hlasnejšie. V každom prípade Fiesta, veľké prekvapenie, výborná spotreba, fantastický motor, cítite tú ľahkosť a jednoducho tá dynamika je úžasná. Je to aj praktické, akurát neviem, myslím si, že chýba tam niečo k tej dokonalosti. Ako som už spomínal, tak Renault Sporty alebo produkty Renault Sportu boli vždycky takou mojou srdcovou záležitosťou. A veľmi som sa tešil na toto Clio, avšak tie prvé správy ma tak zrážili na kolena, pretože dvojspojková automatická prevodovka, 5 dverí, jednoducho to sú všetko fakty, ktoré mi vôbec nejdu dohromady s tými športovými autami. Je síce pravda, že to staré Clio 3. generácie bolo možno až príliš také ultimatívne, pretože predsa len vysokootáčkový 2-litrový agregát, tá jeho spotreba bola minimum 10 litrov, aj to keď som mal pomalý motor vypnutý, takže to auto jednoducho viac papalo, čo sa veľa ľuďom nepáčilo. No a Renault sa rozhodol vyslyšať týchto ľudí a spraviť niečo nové, niečo, čo by bolo atraktívnejšie pre väčšie masy. Je tu Clio 4. generácie,
A musím povedať, že tie prvé pocity za volantom sú také príliš luxusné na môj vkus. Cením ako keby o niečo nižšie, čo je pre mňa trošku lepšie. Mám tu okolo seba veľmi veľa priestoru. A keď som to naštartoval a pohol som sa poprvýkrát, tak som chvíľu ostal, že wow, pretože to auto sa pohlo s takým komfortom a s takou gráciou, ako keby som sedel v nejakom prémiovom sedane a nie v športiaku, čo je taká prvá facka. Potom si človek samozrejme okamžite prepne do manuálneho režimu, stlačí to magické tlačidlo RS. Je tu tak trošku veľmi utopené, ale dobre, človek ho ľahko nájde, však nemusí ho potom vypínať aspoň. Človek si už radí sám padlami pod volantom a to auto vám tak sa začína prebudzať pod rukami. Čo mi ale stále ostáva v pamäti pri tomto aute, aj keď mám odjazdených už viacero kilometrov, je to, že to auto je ťažšie ako bolo. Pretože to staré Clio 3. generácie bolo ľahšie, tá Fiesta je ľahšia výrazne. Stále cítite hlavne v zákrutách, ako to auto bojuje. Jednoducho nastúpe dosť veľká nedotáčavosť a ťahá vás tie zákruty von, samotná váha toho auta, čo som predtým s tými autami ich až tak často nepoznal. Predsa len tá dvojspojková prevodovka je o niečo ťažšia. Aj to auto je vidno, že jednoducho je výraznejšie, lepšie spracované, pretože tak ako pri tých starých autách, či už bol Megane Renault Sport alebo Clio Renault Sport, videli ste tam také tie rôzne fugy medzi blátnikmi, tie autá občas vyzerajú tak trošku, ako keby ich niekto predtým ťukol, ako vám to auto odozdali. Tunak to už nevidíte, to auto je výrazne kvalitnejšie, aj keď s automatickou prevodovkou ja si tú ľavú nohu občas rád takto položím a keď sa v zákrute oprem, tie vyplne dvery tak veľmi nepríjemne praskajú a no, mohli si dať záležať ešte viac. Možno zo mňa necítite až také nadšenie ako z tej Fiesty a ja sa musím priznať, že tak trošku to tak aj je, pretože spoliehal som sa na dynamickú vlastnosť týchto aut, jednoducho na vynikajúci podvozok a musím povedať, že ten vynikajúci podvozok tu naozaj je, pretože dokáže byť úžasne komfortný. Tie nové tlmiče, ktoré Renault Sport predstavil práve v tomto Clio, sú naozaj famózne, to auto sa nenakláňa, drží jedno s druhým, všetko je super, akurát si myslím, že ten motor nedosahuje takých kvalit, aby si nosil označenie Renault Sport. Čiže Renault, dúfam, že prídete s niečím extrémnejším. Výsledok dnešného porovnávacieho testu je podľa mňa taký vcelku prekvapujúci aj hlavne pre mňa. Nechcem vás už dlhšie napínať. Jednoducho, kto hľadá malé auto, ľahké auto, veľmi mrštné, teda takého nasledovníka Clio 3 RS, musí si kúpiť Fiestu ST. Tých 5 dverí mi na Clio absolútne nevadí, je to občas dokonca praktickejšie ako mať trojdverák, čiže po tejto stránke je to v poriadku. Avšak musím povedať, že tá Fiesta to auto s ľahkosťou poráža, doslova s ľahkosťou, pretože dokonca na rovinkách mu aj utekala a jednoducho v tom aute človek viac bojuje s tým volantom. A áno, ja viem, že Renault sa naozaj snažil a tie tlmiče sú fantastické, aj ten podvozok je úžasný, ale jednoducho mňa baví s tým autom sa biť a mlátiť a preto za mňa víťazom je dnešným Fiesta ST.